Vyššie, ak natiahneš ruku do tej džury. Oj, teda hovorí. Tak. Aj vyššie potom, dobre. Tam máš spieveľa. Joj, to čo? Ešte. Jurišek. To skultivuj. Dobre. Tak, a vyššie je potom taká paráda. Môžem zhodiť, hej? Teraz tam naľavo je taký veľký. Nice man. Tak, no vidíš. A tu ideš teraz. Teraz rýchlo pôjdeš. Môžem sa odviazať? Áno. Čo to za zvuky? Tak.